Takže čaute, tu je Shorty a dúfam, že ma je počuť, lebo v poslednej dobe som mal problémy s mikrofónom. Takže ideme na môj server, no nie na môj server, na môj single player. Dragon33 točil video na svoju loď, priznám sa, lode veľmi stavať neviem, ale snažil som sa, toto je moja úplne prvá loď, ktorú som kedy stavil. Ale snažil som sa, aspoň mi ocente moju snahu. Tu je môj Rex Junior. A toto je vlastne celá moja loď. Veľmi škaredá, že? Keď je škaredá, tak mi dajte like, a keď je pekná, tak mi tiež dajte like. Čiže, toto je moja loď. Nedávno som bol u Dragona doma a poradil som mu tento nápad. Tento. Strieľa to ohnivé gule. A podpáli to všetko. Letí to do tej doby, dokým to niečo nezasiahne. Čiže do nekonečna to bude v našom prípade letieť. Keď máme super plochy, možno keby to narazilo na nejakú dedinu. Tak a to je vlastne všetko, bude to také krátke s mojou loďkou. Žerek Junior, pozdrav sa. Počkám si, keď nezabrušeš. No dobre, čaute.